sú jedna z mála dní, kedy mám Širavu úplne sám pre seba. Existuje väčší luxus na svete? Na svete možno, hej, ale v okrese Michalovca asi ťažko. Sú jedna z mála dní, kedy mám Širavu úplne sám pre seba. Existuje väčší luxus na svete? Na svete možno, hej, ale v okrese Michalovca asi ťažko.